No, ahojte Zetoráci, sledovatelia môjho kanála, mojich videí, teda na renovácie Zetor 2023. No a tak teda opäť po dlhšej dobe vás pozdravujem, teda aj v novom roku 2026. No a teda tak chcem vám aj všetkým týmto pádom zaželať všetko dobre v tomto roku, hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a pohody a takých. Hlavne všetko dobré, aby sa nám všetkým darilo a aby sme boli hlavne zdraví a ostatné už nejako bude, nejako zbudujeme. Jak sa hovorí, zbúchame. No a tak teda čo tu máme ďalej, takže sme sa pustili do motora. No a teda v akom sme štádiu. A skôr ešte predtým asi poviem teda históriu toho, že vlastne ako sme sa k tomu motoru dostali a teda čo vlastne robíme, prečo to robíme. No a totiž to ide o to, že vlastne pásák keď sme kúpili, tak kúpili sme ho s týmto motorom. Motor teda je vo veľmi dobrom stave, veď som na ňom jazdil. Takže je ozaj v dobrom stave, len teda plán bol taký, že sa motor len pretesní. Všetko sa rozobere, kade by boli úniky, tak sa to popretesnuje, nastrieka, no a šupne sa naspäť a ide sa ďalej. No ale teda zistil som, však vedel som o tom, ale tak nejak som to neriešil, ale potom som teda začal mi to vrtať hlavou, že vlastne na týchto starých 20-kách má byť dekompresor, no a kdežto teda u tohoto motora není. Lebo už to nebol originál motor, ktorý teda patril do toho pásáka, neviem, pravdepodobne z nejakej desty, alebo nejaká uloženka, alebo nejaký po generálke, neviem. Bývalý majiteľ len povedal teda, že zohnal takýto motor zánovný a tým pádom to dále neriešili, ale tak ja to riešim. Lebo chcem, aby tam bol motor originál, aký tam má byť tam bol dekompresor. Takže teda môžeme sa hneď na to aj pozrieť, že vlastne aké sú tam rozdiely, keď sa pozrieme tu na prívodnej pumpe. Tu na nemáme nič. No a keď sa pozrieme na tento motor, ktorý tu robíme, tak tu máme pekný dekompresor, ktorý zľahčuje štarty tým, že sa podvihnú ventily. No a tým pádom tam nie je taký tlak, lepšie sa roztáča motor, lepšie štartuje a teda patrí to tam, tak z takého dôvodu som pozeral inzercie, nedalo mi to jednoducho spávať, hovorím si, musím tam dať pôvodný motor, aký tam má byť. No, pôvodný už nebude, ale teda je to taký motor, ktorý tam patrí. Je to teda 20 s dekompresorom, no a tak sa mi podarilo taký motor zohnať na inzercii. Taký chalanisko to predával z málo traktora, to vyťahol a teda rozpredával to. Tak som motor kúpil, doviezol v osobnom aute v kufri. No a tak som sa pustil do práce, samozrejme komplet vyvapkovať, očistiť, rozobrať všetko, tak ako by ma to aj u toho predchádzajúceho motora, ale tak zase tam by som asi nebol až také veľké zásahy. Tu na už som teda robil to, že som to vyvložkoval. Motor je vyvložkovaný ešte československými vložkami, ktoré sme mali doma v masnom papieri. Takže sú tam nové vložky, ešte poctivá, kvalitná výroba. Žiadne tieto nové šuvixy, ja tomu hovorím, ktoré sú ozaj len, že na pár motohodín a hotovo je potom. Takže už máme takú skúsenosť s jedným motorom. Jednoducho staré sú staré, poctivé železo, poctivá robota. Takže vložky sme mali, tie sa tam šupli. Kľúkovka bola vo veľmi dobrom stave, tam nebolo nič, treba absolútne s ňou robiť. No a teda, takže motor je teda vyvložkovaný, všetko popretesnované, komplet filtre nové, vnútra všetko vyčistené, podávané. Samozrejme hliníkové veci, ktoré treba, aby boli hliníkové, sú hliníkové. Všetko vyčistené, to teda bola fakt makačka, fuška, kto to robil pozná. Takže chcem, aby to bolo takto všetko, ako to má byť, nie len jedna zliata grča farby. Takú renováciu ja neuznávam, ale však každý si robí podľa seba. Nikomu ani neradím, nikoho ani toto nehanám, ale tak ja si to predstavujem, teda aby to bolo takto.
Dá to teda samozrejme piplačku robotu, ale robím si to pre svoju radosť. Takže chcem, aby to bolo, ak sa povie, čo najlepšie. Takže hovorím, motorik je vyvložkovaný, pretesnený pokiaľ sme poskladaní. Samozrejme bol to aj kompresor, na pásáku nemá čo hľadať, kompresor zbytočná vec, pásy nebudeme dofúkovať, takže kompresor išiel preč, dala sa tam záslepka, no a tým pádom je to takto, ako to vidíme. No a ešte teda môžem ukázať tu, na čo si chystám už ďalšie veci. Ďalej, aby som spomenul, hlavy pôvodné, čo boli na tom motori, čo som kúpil, dali by sa spraviť, ale už tam boli dosť utopené ventily, dosť boli pozafrezovávané sedlá, tak si hovorím, to nie. Podarilo sa mi zohnať na inzerciu tiež ešte československé poctivé hlavy, takže som ich kúpil. Sú to nové hlavy, ktoré ešte nikdy nejazdili, takže som ich vlastne iba som ventily vyhodil, jemnučko som ich zafrézoval, zabrúsil pastou, nahodil naspäť. No a tuto som si spravil teda nové štifty antikórové, nech to je pekné. Takisto na koníky som dal, sú tu nové štifty podávané, takže hlavy sú samostatne nastriekané, sú nachystané na montáž. Takže hovorím, sú to hlavy nové, tak malo by to fachčiť, ak sa povie, na 100 péro. No a tu na trysky, samozrejme trysky sú nové, kúpené originál, tie aké tam patria, do 20-ky, nadstavené sú na tlak, aký majú mať, všetko fachčí, takže to máme nachystané. Hlavy trysky, no a tu teda máme spojku. Spojku použijem tú, čo bola v tom motori, čo som kúpil, pásák, čiže tam sú tiež ešte vidíme, že stará poctivá výroba lamely. Lamely sú nové, takže to sa iba poskladá, nadstaví a s tým sa nebude robiť nič. Tak. To je v poriadku a teda tu na ešte som dneska som teda ešte podával dole z háčikov, čo som nejaké veci, drobnosti ešte striekal. No a ďalej teda tu máme srdce motora. Čerpadielko tu máme po kompletnom repase, čo tu na jeden známy v okolí robí. Má veľmi dobré meno, už nám robil na jedno čerpadlo a maximálna spokojnosť, takže čerpadielko máme hotové, to sa už len založí. Takže čerpadlo spravené, vyvložkované, nové hlavy, komplet pretesnený motor, takže malo by to byť ozaj tak, jak sa patrí. No a takže môžeme ďalej ešte pokračovať, no však uvidíme. Dneska už asi na to kašlem, som tu od rána. Spravil som kus peknej roboty, si myslím, takže si zaslúžime už aj oddych, dáme si nejaké pivečko, dobrú večeru a pôjdeme oddychovať. Takže takto som vám chcel aspoň s takým krátkým videom priblížiť a ukázať teda, že ako pokračujeme. No v tomto roku hovorím, dal som sa na ten motor. Už teda keď mám veci síce už nastriekané a porobené aj na čo sa týka podvozku, ale už keď raz som sa dal na ten motor, nechcem mať zase veľa vecí narozoberaných a tak už to chcem dať dokopy, nech mám motor hotový, takto nachystaný na vozíku, poskladaný. Už sa len potom založí a môžeme štartovať. Takže tak vás pozdravujem ešte raz teda aj všetkých mojich sledovateľov, fanúšikov. No a ak sa vám moje videá páčia, tak kľudne zdieľajte, lajkujte a no a tak teda vám prajem ešte pekný večer, aj teda máme sobotu, aj ešte pekný zvyšok víkendu, tak sa majte pekne, ahojte všetci, pozdravujem.